Učenie o pekle sa nepríjma ľahko. Zdá sa byť ťažké to zosúladiť s Božou dobrotou. Ak chceme byť verní Biblii, tak pre kresťanov však riešením nie je túto realitu pekla poprieť. Nie je to ľahká téma, lebo sa tu stretávame aj s emocionálnymi ťažkosťami. Aby sme to lepšie pochopili, potrebujeme sa asi aj trochu pokoriť a uznať Boží majestát a jeho zvrchovanosť. Dnes ponúknem 5 vecí na zváženie, keď sa nám existencia dobrého Boha a pekla zároveň zdá byť rozporuplná. Prvá vec, ktorou začnem, je, že nadpis tejto časti je trochu zavádzajúci. Boh nikoho do pekla neposiela a nechce, aby tam niekto šiel. Katechizmus v bode 1037 poznamenáva: Boh nikoho nepredurčuje na to, aby šiel do pekla. To predpokladá dobrovoľné odvrátenie sa od Boha a zotrvanie v tom odvrátení až do konca. Ďalej by sme si mali ujasniť, čo peklo vlastne je. Je myslím fajn zbaviť sa nejakých ľudových, jednoduchých a skreslených predstav o pekle. Skôr ako miesto, peklo môže byť stav tých, ktorí sú definitívne odlúčení od Boha. Boh peklo nestvoril, tak ako nestvoril zlo. Katechizmus v bode 1033 uvádza: Zomrieť v smrteľnom hriechu, ak sme ho neuľutovali a ak sme nedosiahli Božiu milosrdnú lásku, znamená zostať navždy odlúčenými od Boha vinou našej slobodnej voľby. A tento stav definitívneho vylúčenia seba zo spoločenstva s Bohom a s blaženými sa označuje slovom peklo. Sväté písmo používa obrazy pekla ako napríklad oheň alebo odlúčenie od Boha. Tieto obrazy ukazujú, o čo ide, aj keď potrebujeme tiež uznať limity nášho poznania, respektíve týchto obrazov, ktoré nám majú niečo povedať. Ide však o stav slobodného a definitívneho odlúčenia od Boha, ktorý je zdrojom života a radosti. Katechizmus v ďalšom bode 1057 uvádza: Hlavný trest pekla spočíva vo večnej odlúčenosti od Boha, lebo jedine v ňom môže mať človek život a blaženosť, pre ktoré bol stvorený a po ktorých túži. Je to teda odlúčenie od šťastia, radosti, naplnenia, je to stav samoty, zúfalstva, beznádeje. Nie je to v rozpore s Božou láskou, pretože, ako napísal Karel Barták, peklo neodporuje Božej láske, je predsa jej odmietnutím. Nejde teda o to, že by Boh spôsoboval zámerne niekomu utrpenie a posielal ho do pekla, lebo je nenávistný tyrán, ale skôr ide o to, že človek sa tak rozhodol a Boh rešpektuje slobodu človeka odvrátiť sa od jeho lásky, odpustenia a prítomnosti. Človek je ten, kto si volí hriech, čoho dôsledkom je stav odlúčenia od Boha, čiže peklo. A týmto sa dostávame k bodu, že k Božej dobrote patrí, že nenúti nikoho k tomu, aby ho prijal a miloval. Položme si otázku, ak muž, ktorý bol odmietnutý ženou, vyvíja nátlak, aby ho ona milovala aj napriek tomu, že to nechce, je to dobrý a milujúci muž? Očividne asi nie a nebude si to myslieť ani ona. Podobne je to aj s Bohom. Nie je nič dobré na tom niekoho nútiť k láske proti jeho vôli. Tá môže jestvovať len pri slobodnej a chcenej voľbe. Boh teda rešpektuje slobodnú voľbu človeka, čo patrí k jeho dôstojnosti. A toto je práve že v súlade s Božou láskou, pretože nenúti človeka neprimerane k niečomu, čo človek nechce. C.S. Lewis uviedol: Na konci sú len dva druhy ľudí. Tí, ktorí Bohu povedia buď vôľa tvoja, a tí, ktorým Boh povie buď vôľa tvoja. Aj odpustenie si vyžaduje slobodu. Dáva sa slobodne a slobodne sa aj príjma. Ak sa otočíme chrbtom a nepríjmeme odpustenie, nie je to kvôli Bohu, ale kvôli nám. Obraz ohňa môže byť teda aj príklad obrazom spaľujúcej Božej lásky. Krefta Tačeli uvádzajú: Množstvo ľudí verí, že ak existuje peklo, Boh musí byť Bohom hnevu, pomsty a nenávisti. To však z existencie pekla nevyplýva. Môže to byť aj tak, že práve tá láska spôsobuje hriešnikom nekonečné muky. Táto láska ohrozuje a mučí samolúbosť a sebectvo, na ktorom títo zatratení hriešnici lipnú a inklinujú k nemu. Pre niektorých teda môže byť, dá sa povedať, samotná Božia prítomnosť istým utrpením, lebo Boha nechcú, nepríjmajú alebo ho nenávidia. Tí, čo majú radšej hriech ako Božiu lásku, nájdu jeho prítomnosť ako neznesiteľnú. Tretia vec, keď hovoríme o Bohu, o jeho láske, potrebujeme si uvedomiť aj aspekt spravodlivosti a závažnosť hriechu. Boh je milujúci, ale tiež spravodlivý. Závažnosť slobodného odmietnutia Boha volá po trvalom vylúčení sa zo spoločenstva s Bohom. Aquinsky usudzuje, že závažnosť priestupku sa posudzuje podľa dôstojnosti toho, voči komu bol spáchaný. Ak má Boh nekonečnú hodnotu, dôstojnosť a majestát, tak má absolútne a najväčšie právo poslušnosti od jeho stvorených racionálnych bytostí vo veciach jeho príkazov, ktoré sú dobré. A zámerné porušenie týchto zákonov, čiže spáchanie smrteľného ťažkého hriechu, je najväčším možným priestupkom. A keďže ide o najväčší priestupok, zaslúži si najväčší trest. Peklo je
primeranou odpoveďou pre tých, ktorí takto odmietajú Boha. Prečo však nemôže byť trest dočasný a následne by každý potom šiel do neba? Môžeme si položiť otázku. No, možno práve preto, lebo dočasné peklo by nebolo spravodlivé. Nebo je nekončiace sa šťastie a blaženosť. Dočasné zotrvanie v pekle bez ohľadu na dĺžku je príliš málo v porovnaní s nekonečnou odmenou a šťastím v nebi. Pre Boha by bolo teda asi nespravodlivé dať ako odmenu nebo po akomkoľvek dočasnom treste pre osobu, ktorá spravila najväčší priestupok, sústavné nekajúcne odmietanie Boha a jeho právo na úctu, poklonu, lásku a poslušnosť. Bolo by to ako povedať dieťaťu, ktoré zámerne zlomilo súrodencovi ruku, že musí ísť na oddychový čas v odzovkách do izby na 30 sekúnd, aby mohol následne ísť do zábavného parku po celý zvyšok dňa. Bolo by to dostatočné a hlavne v prípade, keby sa odmietol ospravedlniť? Isté, že nie a hlavne nie je to, že by potom nasledovala odmena. Predstavme si rodičov, ktorí by chceli dať dedičstvo nášmu súrodencovi. Ten by to po celý život odmietal. Bolo by spravodlivé, keby predsa len rodičia dali dedičstvo súrodencovi napriek tomu, že my sme im boli celý život poslušní a ich ponuku neodmietli. Podobne aj s Bohom. Bolo by spravodlivé, keby šli do neba tí, ktorí ho odmietli a nechceli prijať? Dôležité je, že Božia spravodlivosť a láska nejdu proti sebe. Ak Boh existuje a je spravodlivý a hriech je reálny, potom tu musí byť nejaký dôsledok za hriech, respektíve za prekročenie Božieho plánu a jeho nariadení. Boh samozrejme má riešenie a je ním Ježiš Kristus. Štvrtý bod, ktorý chcem spomenúť je, že peklo nie je nejaký svojvoľný trest, ale vyplýva z povahy hriechu. Ak je peklo akýsi trest, tak môže ísť o trest založený na pozitívnom alebo prirodzenom zákone. Pozitívny je uložený zvonka, čiže ak spravíš X, trest bude Y. Tento trest nie je nevyhnutný a mohol by byť aj iný. Napríklad, ak si ukradneš ten koláč pred obedom, dostaneš po prstoch. Hej. Ak prekročíš povolenú rýchlosť, vezmeme ti vodičák. Toto nie je vhodný spôsob, ako uvažovať o pekle, čiže ako o niečom, čo Boh zvolil, pričom mohol urobiť inak. Ale je tu aj prirodzený zákon, ktorý je viac vnútorný ako vonkajší, čiže je skôr nutný ako zvolený. Napríklad, ak zješ ten koláč pred obedom, nasýtiš sa a nebudeš už hladný. Ak budeš jazdiť rýchlo, ohrozíš svoj život. Ak skočíš z útesu, zomrieš. To je tiež prípad príkazu, ktorý mali Adam a Eva. Neposluchnutie viedlo k nevyhnutnému dôsledku pohromy, smrti a odlúčenia sa od zdroja radosti a šťastia. Peklo by bolo nespravodlivé, ak by išlo o svojvoľný Boží trest založený na hneve pre tých, ktorí sa mu v priebehu svojho života nekláňali. Ak je však trest pekla vnútorne spätý s odmietnutím Boha, ak to je prirodzený dôsledok tohto odmietnutia, potom to nie je neférové. Katechizmus v bode 1472 hovorí o treste vyplývajúcom zo samej povahy hriechu. Je to prirodzený dôsledok odlúčenia od konečného a úplného zdroja radosti a šťastia, ktorým je Boh. Krefta Tačeli uvádzajú, že zvoliť si Boha znamená otvoriť sa láske, radosti a šťastiu a odmietnutie Boha znamená odmietnutie lásky, radosti a šťastia. Keďže Boh je jediným a úplným šťastím a radosťou, logicky, odmietnutie toho je bolestné, bez radosti a šťastia. Peklo je bolesť a trest, pretože je to nedostatok Boha, dobra a jeho prítomnosti. Je to prirodzený dôsledok hriechu a odmietnutia Boha. Ak Boh je radosťou, peklo je bolesťou, smútkom a zúfalstvom. Patrí teda k prirodzenosti človeka, že jednota s Bohom znamená šťastie. Ak s ním nie sme zjednotení, tak je to mizéria a bieda. Človek je stvorený pre večnosť s Bohom. Preto, kto to odmietne, prirodzene dosiahne opak a to je odlúčenosť od Boha vo večnosti. Nie je nič v protiklade k Božej dobrote, ak Boh umožní ľudskej prirodzenosti fungovať tak, ako ju stvoril. A teraz ešte posledný 5. bod, ktorý chcem spomenúť, a to je to, že Boh dáva každému šancu a dostatok milosti. Samozrejme, že Boh chce, aby boli všetci spasení a každému poskytuje dostatok milosti k tomu, aby mohol kladne odpovedať na jeho ponuku spásy. No popri tom rešpektuje slobodnú vôľu človeka, ak sa ten rozhodne tento dar neprijať alebo odmietnúť. Nie Boh zavrhuje človeka, ale skôr Boh rešpektuje vôľu človeka žiť v odlúčení od neho. Človek dáva odpoveď na ponuku Božej lásky a Boh rešpektuje jeho voľbu. Láska sa nenúti. Boh je otec, ktorý miluje svoje deti a zároveň rešpektuje ich slobodu. Boh je láska, tak je uvedené aj v 1. Jánovom liste. A Boh nechce, aby bol ktokoľvek zatratený. On chce, aby boli všetci ľudia spasení a poznali pravdu. Hoci písmo a cirkev používa pojem trestu, je potrebné tomu správne rozumieť.
Peklo nie je niečo, čo by stvoril Boh ako spôsob nejakého svojvoľného trestania, ako som o tom hovoril, ale je to skôr niečo, čo stvorili ľudia svojimi hriechmi, ktoré nás od Boha oddelujú. Poďme si to teda teraz ešte trochu zhrnúť. Základné princípy, ktoré nám pomáhajú chápať konzistentnosť Boha a existencie pekla, sú tieto. Boh dáva každému dostatok šanci a milosti na to, aby mohol prijať Boha a jeho spásu. Boh ľudí do pekla neposiela, ale je to rozhodnutie človeka neprijať Božiu ponuku odpustenia a lásky. K Božej dobrote patrí, že nikoho nenúti k tomu milovať ho. Peklo je záležitosť spravodlivosti a nie je to svojvoľný trest, ale vyplýva z povahy hriechu. Nie je žiadna nespravodlivosť v tom, ak Boh poskytuje každému všetko potrebné na dosiahnutie šťastia a zjednotenia s ním a zároveň rešpektuje našu voľbu zvoliť si opačnú cestu, kde tieto milosti odmietame. V konečnom dôsledku to teda nie je Boh, ktorý by posielal ľudí do pekla, ale je to dôsledok rozhodnutia človeka. A ak nám stále nepôjde do hlavy, ako môže milujúci Boh umožniť, že niekto pôjde do pekla, skúsme otázku aj z druhej strany mince. Ako môže spravodlivý Boh umožniť, že niekto pôjde do neba? Napokon je to prejav jednak Božej lásky a jednak jeho spravodlivosti. Riešením tejto možno nepríjemnej náuky nie je existenciu pekla poprieť, ale skôr snažiť sa mu vyhnúť. Ďakujem ti za vypočutie, to je z mojej strany na teraz všetko a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.